Pre rybárov v našom regióne je tradičné podujatie symbolom otvorenia novej sezóny. Aj tento rok prilákalo príjemné počasie množstvo ľudí. Samotných pretekov sa zúčastnilo 123 rybárov. Preteky hodnotíme úspešné, pretože počasie nám vyšlo, čo bolo hlavné a najdôležitejšie. A úlovky, ktoré boli dnes našich rybárov, tak boli tiež, myslím si, že celkom priateľné, pekné. Ryba išla, ako sa hovorí, takže spokojnosť bola aj na strane rybárov, aj na strane usporiadateľov. Po vyhlásení najúspešnejších rybárov potešil primátor Ivan Černaj zástupcov miestnej organizácie netradičným darom. Mesto venovalo žiarskym rybárom dodávkové vozidlo. Mesto nás veľmi prekvapilo a ja by som povedal, že viac potešilo ako prekvapilo, pretože dostať taký dar, to je skutočne pekný dar. Rybári automobil už dlho potrebovali, no nemali naň financie. Ako povedal tajomník miestnej organizácie, využijú ho v maximálnej miere. Ak by sme si ho mali kupovať, stálo by nás to nemalé finančné prostriedky a takto budeme tie finančné prostriedky môcť investovať na ten účel, na čo to rybári vlastne chcú, to znamená na zakúpenie násad do vody, aby rybári mohli byť spokojní a aby mohli chytať. Ocenená bola desiatka najúspešnejších rybárov nedeľňajších pretekov. Najväčším úlovkom sa ale mohol pochváliť Ivan Koreň. Umiestnenie na prvej priečke mu zabezpečilo chytenie 10 kaprov.